Jejo. Takže nechcem stať v tejto výške, ale vidím perfektne celé mesto. Ale to je nuda, tak to sa kúka na mesto. Tam vidíme krásny západ, zblížime si ho. Ešte viac si ho priblížime a ešte viac. No a ten západ, aký je rúžový. Yes, a už sme trošku nižšie. Ale nie sme nižšie. Idem si to dať na real veľkosť. Na real diaľku. Takže bum, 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 bum a bum. Teraz sme akurát pod najvyšším bodom a znova stojíme, neviem kvôli čomu, čo tam v kuse robia, ale nevadí, keď stojíme hor. Joj. Dám si to ešte na reálnejšie. Bumbaciejo mestečko. Voila. Takže tu urobím veľký zvuk, možno sa tu môže aj celá takúto kabinka prepadnúť. A ja by som sa potom celú jazdu držal iba tohoto a to mi nebolo dobre. Ty kokos, radšej sa mi tu nedržal. Musel by som sa toho tam. To je taký silný zvuk tých padajúcich mincí, že to... Počúvaš to? Čo to tam len môžu robiť? Epicentrum zábavy. A prosím vás, aké epicentrum? Čo je to tam napísané? Logicky napísaná Žilina. Toto mohol napísať iba... No už proste... Nejaký dobrý človečík, ja by som toto nedokázal. A akože akurát mi tuto. Vypadá to, že sa posúvame. Nevidíte žiadne kabinky, iba tam hore. Bumbac, znižujeme sa, tam dole je lampa. Vypadá to, ako keby bol deň. Ale vypadá to ako... Krásne to škrípe, čo? Krásne to škrípe, čo? No nič. A tam ten... A to nedovolí. Znova do výšky. Dáme z boku znova. Máme to z boku. A wow. Dúfam, že znova nezastavím, alebo to je potravné. A sme na druhom najvyššom bode. Akurát sa približujeme na prvý. Dobre, a sme na prvom najvyššom bode. No, na druhom. Sme na druhom najvyššom bode. Tretí. Štvrtý a tak ďalej. To môžete si pozrieť potom tyčku. Takto tyčka. Wow, toto je... Znova to škripajúce kolečko. Znova bude? Áno, znova je tu škripajúce koleso. Znova je tu škripajúce koleso. Toto je škripe, ale to vám tam to škripe. Už sa blížime znova hore. I am gonna be a bambere bom mota. Sme na druhom najvyššom bode. Sme na prvom najvyššom bode. Yes, teraz sme na druhom najvyššom bode, ale pred chvíľočkou sme boli na prvom, yes. Škoda, že to
Tam to je vianočný stromček, jej. Poďme ešte do parku. Tá jazda trvá viac než 5 minút, OK. Zatiaľ dávam 3 hviezdičky a 50%. 3 hviezdičky a 70%. Jej, voilà, voilà. Tam bola videa. Takže dávam tomu 70% a 4 hviezdičky zatiaľ. Možno to bude aj 5 hviezdičiek a 100%, ale ešte neviem. Star Century Cinemas tam bola. Čo tam je? A znova ideme na prvý najvyšší bod. Budeme na tom. A počkať, ako to tu mohli napísať? Sme na prvním. Teraz na druhom. A počkaj, ako tu mohli napísať tie nápisy? Tie nápisy. Toto hrdzavé je stále vedľa mňa. A je tam veľká, čo je to? A už asi vystúpime, možno, neviem. Ale celkom perfektne. Znova škripajúci kolsa. Jej. Už nezostavujeme, wow. Yes, znova menšie kolieska, ktoré neškrípu. A robia taký zvuk. A máme teraz 7 minút a aj 5 sekúnd. Čo sme zatiaľ natáčali, čiže toto trvá viac než 7 minút. Kamu. A znova ideme na najvyšší bod. Yes! Tak už na ňom bude. A zastavili sme sa. Kurňa. Je tu niekto? Áno, sú tam. Aha, tam ty sedia na najvyššom bode. My sme na druhom najvyššom bode a stojíme. Toto sa mi nepáči. Ty kokos. Potom nakamerujeme aj cestu do Prahy. Voľa. Čo mám v rúbsaku? V rúbsaku mám hociaké hovanie. Yes! 8 minút! 8 minút aj 5 sekúnd. Aj teraz bolo. Príliš skoro som povedal. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Yes, už sme tu. Yes, sme tam. Padla mi tu powerbanka. Ešte si ju dám tuto. Tu mi trčia hodinky. Skontrolujeme si, či tam sa nabíjajú. Nenabíjajú. Najlepšie slovo na tejto vecičky. To je pánske veci. A už toho neznášam. Priania. Čakaj. Čo je priania v kine. Ale aké bude? Aha. To už na chvíľku si zastavím. Ako teraz práve strelila petarda alebo niečo také a urobila ping. Znova. Kto páli? Chcem vidieť jednu petardu. Teším sa na Silvestra, lebo vtedy budem vidieť veľa petard. Nebudem v Terchove, ale v Prahe. A uvidíme, aké to tam bude. Znova lampička. Čo to bude volať?
Je znova škrípajúce kolesa do prdele. Aby ste povedali.